Všetkých vás vítame na dnešnom webinári 30 minút pre váš prehľad v online marketingu, ktorý my v Basta Digital pripravujeme každé 2 mesiace. Som to pozerala teraz v zozname na YouTube, mala by to byť 23. časť, čiže už celkom dlho, asi tretím rokom ideme na to. A sme radi, že ste stále s nami. A myslím, že silnou motiváciou je aj to, že tu vždy súťažíme, preto sa prihlasujete aj online, ale nebudem predbiehať, môžeme si hneď povedať. Skôr než začneme, aby ste videli, tento webinár sa nahráva. Verím, že to tak je. Páni, potvrďte mi to, že to naozaj funguje. Malo by to tak byť. Prezentáciu po skončení dostanete a pokiaľ vás niečo zaujíma, spýtajte sa čokoľvek cez Slido. Kód udalosti je 30 min. Ešte budeme dávať aj k tomu kódy. Čo si málo od nás, moje meno je Katka Duniková, som konzultantka Basta Digital. Keby ste sa chceli so mnou prepojiť, budem rada. Máte tu LinkedInový odkaz. Dnešnými speakermi bude Andrej Sauner, ktorý je partnerom a senior konzultantom Basta Digital. A bude mať dnes pripravené práve horúce novinky z posledných 2 mesiacov. Taktiež sa s ním môžete prepojiť. A dnešnú tému si pripravil Daniel Duriš, hlavný konzultant Basta Digital. A samozrejme, keďže je to jeho téma, tak to bude o analytike. A máte sa na čo tešiť. Čo nás teda dnes čaká? Kľúčové novinky z marketingu v digitálnom svete za posledné obdobie. Snažíme sa ich očistiť o hype. A ako Andreja Salnera poznáte, tak je to naozaj pravda. Jeho novinky sú viac strategického charakteru, takže verím, že mnohí sa budete aj na to tešiť. Témou, ktorú si Dano Duriš dnes pripravil, je 100% dát o predajoch v GA4. Áno, ale bez cookies. Odpovede na vaše otázky samozrejme tiež radi zodpovieme, ktoré nám pošlete cez Slido, ešte teda žiadne nepribudli. A samozrejme, ten dôvod, kvôli ktorému ste tu teraz live, je určite Kahoot quiz s lákavými cenami. Tentokrát to bude Curac Prox balíček, balíček Dulcia kozmetiky a Pantarej knižka. Z Pantarej nám sľúbili, že to bude marketingová knižka, ale ešte nám neprezradili názov, takže bude to také mierne prekvapenie. Tak a konečne tu máme Slido, prosím vás, pripojte sa, nie len kvôli otázkam, ktoré by ste prípadne mali, ale aj my na úvod budeme mať na vás jednu otázku. A to konkrétne napíšte, čo je podľa vás kľúčová novinka v online marketingu za posledné mesiace. Tak počkáme, keď sa poprihlasujete. Verím, že to funguje. Keby nie, dajte nám prosím vedieť aj sem do chatu. Ale už to pribúda. TikTok reklama. Tej sme sa venovali na konci júla, pretože v auguste sa spustila aj na Slovensku. Mnohí ste možno boli trošku sklamaní, že to nefunguje úplne všetkým. Treba mať na to špeciálny prístup, buď agentúru, alebo väčší brand, ktorým to umožnili. Radi vám s tým pomôžeme, keby ste mali problém. AI search, áno, aj to je téma. Už sme sa tiež v minulosti venovali. Server-side tracking, presne to bude dnes téma nášho Dana. Aby sme si k tomu povedali trošku viac, pretože väčšinu z nás, marketérov, trápi, že nemáme dáta, nemáme informácie o tom, čo sa teraz deje na našich weboch a máme na to riešenia, tak si od nich niečo trošku porozprávame. Demand gen, no tam stále zmeny, máme tam nejaké rozšírenia o cieľovky a podobne. Nebudú sa rušiť third parties cookies na Chrome. To sme všetci dúfali a veríme, že sa ešte deadline posunie aj na neskôr. Marketing Miner vyťahol zoznam padajúcich webov počas Google updateu. Dano, vieš o tom niečo? Ani nie, ale také rebríčky sú aj sledované medzinárodne, čiže verím, že je to zaujímavá štatistika. Vynútený konsentu od Google, áno, všetci, čo sme sa na to, nie my nie, ale tí, čo ste sa na to vykašľali, tak ste asi prišli o svoje remarketingové publika, treba to určite doriešiť. No dnes to tu žije, veľmi sa teším, že žijete tými novinkami aj vy. Niektoré sú lepšie, niektoré horšie, týchto väčšina horších. A môžeme ísť asi ďalej, aby sme to všetko postihali za tú polhodinku. Andrej, odovzdávam ti slovo. Ďakujem veľmi pekne, Katka, dobrý deň, ahojte. Ďakujem, že sa môžem opäť dnes podeliť aj o nejaké novinky. Dúfam, že naplním to, čo si Katka prislúbila, že budú strategické, nie som si úplne istý, ale teda začíname témou ohľadom nových možností v Instant Forms na Facebooku.
Instant Forms na Facebooku, tí z vás, ktorí nejakým spôsobom sa zaujímajú o zbieranie leadov prostredníctvom Facebooku, tak poznáte. Je to vlastne spôsob, ako v rámci LeadEds rovno získavať leady do formulára, z ktorého časť je predvyplnená. Tie formuláre sa neustále vyvíjajú a objavilo sa v nich niekoľko nových možností. Neviem, či už sú k dispozícii vo všetkých účtoch. Ja keď som si niektoré z nich skúšal nájsť, tak som ich ešte nevidel, ale verím tomu, že je to otázka krátkeho času. A teda viaceré z nich sú podľa mňa zaujímavé. Tá prvá je, že vlastne je tam nová možnosť tzv. Promokodov pre kampane. To znamená, že môžete napríklad vygenerovať niekomu za to, že vám vyplní svoje kontakty do Instant Formu kód, ktorý potom môže použiť na vašej webovej stránke napríklad na zľavu. To znamená, dá sa to použiť ako nejaká motivácia, napríklad za prihlásenie sa na odber vášho newslettera. Ďalšia možnosť, ktorá je celkom zaujímavá, je vlastne nastaviť niektoré otázky v tom dotazníku, ktorý vám vyskočí ako voliteľné, to znamená preskočiteľné. Môže to byť fajn, rozširuje to naše možnosti, že ako sa môžeme s tými lead dotazníkmi pohrať. Je tam nová možnosť niečoho, čo mi preložilo ako posuvník, taký slider, kde vlastne ako možnosť odpovede môžete dať teda nejaký slider medzi od jednej hodnoty k druhej. Tiež to môže byť zaujímavé. A potom sa uľahčí vlastne spôsob prepájania na Google Sheets, aby sa vlastne automaticky kontakty, ktoré získate z reklam, preklapali do nejakej Google Sheet tabulky, kde s nimi potom viete ďalej pracovať. Ešte k zdroju, vlastne dnes zdroj je od jedného, myslím, že belgického digitálneho marketera, ktorý pravidelne na LinkedIn zdieľa novinky. Interne sme mali debatu práve o tom, tých dáta, ktoré môžeme dostať rovno do Google Sheetsu, čo je určite veľká výhoda. My teda používame na to nástroj na Zapier, keď robíme nejaké LeadEds kampane. Ale asi sa ho ešte nevieme úplne zbaviť, pretože potrebujeme, alebo iný nástroj, alebo ešte z tých Google Sheetov potrebujeme ďalej pracovať. Ale je to určite veľká výhoda. Tešíme sa z toho, keď to už bude plne funkčné. Super. No, takže pri tzv. Lead Gen, alebo teda generovaní kontaktov, získavaní kontaktov ostávam aj pri tej ďalšej novinke. Tá sa týka novej možnosti lead gen kampaní na sociálnej sieti Reddit. Reddit, verím, že mnohí z vás poznajú, najmä ak teda čítate po anglicky. Reddit je taká sociálna sieť, kde sa vedú také hlbšie diskusie, môžete tam položiť otázku a vlastne používateľia na ne môžu odpovedať a často, keď si chcete k niečomu vyhľadať takú hlbšiu, kvalitnejšiu online diskusiu, tak sa dá nájsť práve na Reddite a teda Reddit má aj reklamný systém, má podľa mňa celkom zaujímavé publikum, lebo práve sú tam ľudia, ktorí naozaj nejakým spôsobom sa nejakej téme venujú hlbšie. No a teda nová možnosť, ktorú ponúka reklamný systém Redditu, sú tzv. Lead Generation Ads. Vidíte to tam v takom náhľade. Veľmi sa to v princípe podobá teda tým Lead Ads, ktoré poznáme z Facebooku. No a zaujímavé to teda môže byť v tom, ja som si vytiahol z postu, ktorý o tom Reddit mal, kde to predstavoval jednu takú štatistiku, kde vlastne hovoria o tom, že 75% B2B decizorov na Reddite hovoria, že Reddit im ponúka najvplyvnejšie perspektívy ohľadom nových produktov a riešení. Takže zaujímavé publikum. Vytiahol som si ešte jednu štatistiku, tá nie je priamo od Redditu, je od iného zdroja, je na nasledujúcom slajde, kde vlastne je ukázané, že aký má ten Reddit zásah, je to štatistika americká, ktorá ukazuje, že 16% pravidelných používateľov sociálnych médií používa, alebo respektíve 16% používateľov chodí na Reddit pravidelne. Takže ja si myslím, že ak robíte nejaké väčšie medzinárodné lead gen kampane, tak táto možnosť je určite zaujímavá na vyskúšanie. Som sa práve chcela opýtať, že či toto má byť motivujúca štatistika alebo opačne odradzujúca. Že to... Ja si myslím, že vzhľadom na tú kvalitu toho publika, že to môže byť motivujúca štatistika a že najmä pre lead gen v určitých témach, kde práve
povedzme, že na Revite sa nájde aj hlbšia diskusia k ním, tak ten Revit môže fungovať. Dobre, asi by to nebol jediný kanál, asi by sme začínali na tých sieťach s tým väčším zásahom, začínali by sme, povedzme, takú lead gen kampaň, možno, že aj na Facebooku, ale ten formát, ktorý, teda, ak sa nemýlim, tak prvý z nich prišiel Facebook, tak prakticky tie reklamné systémy postupne všetky kopírujú, lebo je to veľmi dobrý formát. Najmä v tom, že ak teda poznáte, ako fungujú leaders na Facebooku, tak fungujú veľmi dobre na mobile, kde ten používateľ už má tie údaje, ktoré o ňom Facebook vie predvyplnené. To znamená, nemusí vyťukávať na mobile e-mail, ale len niekoľkými kliknutiami vám ten svoj kontakt odošle. No a teda ja si myslím, že určite sú marketéri, pre ktorých ten Reddit môže byť ako keby dobrá doplnková možnosť, ako si to skúsiť v porovnaní, povedzme, s tým, ako využívajú Facebook. Okay. Super, takže naša ďalšia novinka sa týka takej štúdie, ktorú vlastne pripravila, zdieľal Google. Týka sa toho, že hľadali na takej pomerne veľkej vzorke nejaké najlepšie postupy, akým spôsobom vyniknúť v feede tzv. YouTube Shorts, to znamená takých tých krátkych videí, ktorými YouTube imituje to, čo myslím, že Instagram mal prvý v podobe Reels. A vlastne je tu zhrnutých niekoľko zistení, viacero z nich je zaujímavých. Mám ich tu po slovensky, to znamená, môžeme na ďalší slide. Ten tým v rámci Google sa volá Google Creative Works, skúmal 2000 YouTube Shorts reklám a snažil sa vlastne nájsť nejaké spoločné prvky, ktoré zvyšujú efektivitu. Ten ich záver, ktorý myslím si, že aspoň teda tých z vás, ktorí sa v tejto branži pohybujú dlhšie, určite neprekvapí, je, že najlepšie fungujú reklamy, ktoré do toho feedu zapadajú. Oni to volajú, že prístup shorts first, to znamená, že teda reklamy, ktoré boli tvorené špeciálne pre shorts, majú pôsobiť natívne, môžu využívať user-generated content, teda obsah generovaný používateľmi. Jeden z formátov, ktorý odporúčajú na základe tejto štúdie skúsiť, je formát, kde video začína pohľadom rovno do kamery a otázkou. Môžeme ísť na ďalší slide. Google vlastne v tom článku, ktorý potom samozrejme aj linkujeme, sa odvoláva na taký medzinárodný prieskum, sú tam napísané krajiny, je to akoby vo viacerých rôznych krajinách. Ten prieskum ukázal, že 73% spotrebiteľov verí viac influencerom ako celebritám. To znamená, že vlastne takáto reklama v shorts s influencermi môže byť potenciálne zaujímavá a efektívna. To, čo vlastne Google odporúča, je, že poskytnúť tvorcom brief a nechať ich v rámci neho tvoriť, takže nie nejakým spôsobom dávať tým influencerom, ktorí chceme využiť v reklame, hotový scenár, dať im v rámci toho voľnosť. Shorts sa pozerajú ako, oni to nazývajú, že leaned in participatory experience, to znamená, že niečo, čomu sa človek naozaj venuje a vždy sa rozhoduje, že či pozerať alebo swipovať ďalej, a výskumníci preto odporúčajú tzv. Social first creativity, a čo sú také, ktoré zohľadňujú to, že v akom nastavení tí používatelia sú, a teda rozhodne nie nejakú kreatívu, ktorá má vážny alebo formálny tón, rozhodne nie skúsiť do týchto shorts adaptovať reklamu, ktorá bola robená pre iný účel a má vyznieva nejakým spôsobom vážne alebo formálne, a teda bude sa byť s tým ostatným obsahom v tom feede. No a ešte teda posledné postrehy vytiahnuté z tejto štúdie. Zistili, že veľa likes a teda aj viditeľnosť vďaka sociálnym reakciám získavajú videá, ktoré sú veci a majú veľmi jasnú výzvu konať, teda call to action. No a potom ešte jedna vec, ktorú odporúčajú, tá asi nie je až taká prekvapivá, keďže Google má svoje obchodné ciele týkajúce sa reklamy, ale odporúčajú v tých YouTube Shorts otestovať reklamné aktíva, ktoré už fungujú na iných platformách, to znamená pravdepodobne na Reels, teda Instagram Reels a na TikToku. Tam, odkiaľ to odkopírovali. A teraz, keď rozmýšľam, v skutočnosti ten prvý hráč, to nie je teda ten Instagram, ale je ten TikTok, že odtiaľ to potom odkopírovali všetci ostatní, takže trošku sa opravujem oproti tomu, čo som povedal pred chvíľočkou, a môžeme ísť ďalej.
No. Kto sú najslovenskí influenceri podľa rebríčka Top Influenceri? Zdalo sa mi, že to tak pekne nadväzuje, lebo teda nadväzuje to na tú štatistiku, ktorú som citoval pred chvíľou z toho prieskumu, že ako ľudia veria teda tým influencerom viac ako celebritám. To znamená, že ak by ste hľadali, s ktorými influencermi pracovať, je tu už niekoľký ročník, hľadám aj šiesty, vlastne rebríčka, ktorý sa volá Top Influenceri 2024, vychádza vo Forbese a tu si môžete pozrieť, že kto v tom rebríčku figuruje. Je dôležité povedať, ukážem potom na ďalšom slajde, ale ešte nie v tejto chvíli, že akým spôsobom sú tí influenceri do rebríčka vyberaní. Nie sú to nevyhnutne influenceri, ktorí majú najvyšší počet sledovateľov, ale sú tam aj iné kritériá, ktoré sa týkajú dôveryhodnosti a sú tam celkom zaujímavé a inšpiratívne mená. Ja som sa tešil, keď som si pozeral túto 20-ku, že som tam našiel niekoľko tvári, s ktorými sme na rôznych kampaniách, dokonca aj pre nie obrovských klientov spolupracovali. To znamená, že bol to pre mňa taký signál, že nejde o influencerov, ktorí sú iba pre najväčšie značky. Na prvom mieste Samuel Kováčik z Vedátora, potom tréner Maroš Molnár, herečka Monika Hilmerová, pardon, Denis Kováč z mozgovej atletiky, Števo Ajsele, to priznám sa, to meno som teda čítal prvýkrát, keď som sa pripravoval na dnes, Sandra Sviteková z Dejepis Inak. Nesleduješ F jednotku zjavne. Priznám sa, že nie, si ma odhalila. Adriana Kneisl, Jana Kovalčíková, to je herečka, a teda Adriana Kneisl je cukrárka, môžeme ísť na ten ďalší slajd, tam máme, tam tú desiatku uzatvára herec Braňo Deák, a potom máme Milan Bezmapy, bloger, cestovateľ. No a teda, ako takýto rebríček vznikol? Vznikol vlastne na základe prieskumu 18 tisíc respondentov vo veku 15 až 40 rokov, ktorí vlastne vyplňali nejaký online dotazník. Do celkového hodnotenia sa dostalo 270 influencerov a celebrít. Do rebríčka sa mohli dostať, ak mali na niektorej zo sociálnych sietí aspoň 45 tisíc sledovateľov, alebo teda ak spolu mali aspoň 45 tisíc sledovateľov, a teda musia to byť influenceri, ktorí sú otvorení komerčným spoluprácam. Keď si ho pozriete priamo na tom Forbese, tak tam sa dá ten rebríček zoradiť podľa rôznych kritérií, ale teda to radenie, tá top desiatka, ktorú vám tu ukazujeme, je podľa niečoho, čo nazývajú tvorcovia, čo je taká, je to skupina mediálnych agentúr slovenských, nazývajú to Influence Power Index, to znamená, že ako keby berú do úvahy nejakú silu, a teda berú do úvahy nielen to, že koľko má ten človek sledovateľov, ale aj, že čo tí sledovatelia hovoria o tom, že nakoľko ako keby dávajú na jeho názor, že nakoľko sú ním potenciálne ovplyvnení. Chcela by som sa ešte vrátiť k predchádzajúcim témam, pretože nám tu vyskočili niekoľko otázok. Uh-huh. Na Reddit. Aké veľké slovenské publikum sa nachádza na Reddite? Má podľa vás zmysel tam oslovovať zákazníkov z horeka segmentu? Uh-huh. Zaujímavá otázka, priznám sa, neviem presné slovenské čísla, ale je na Reddite aj slovenský obsah, sú tam zjavne aj slovenskí používateľia. Ja by som asi pohľadal, že či na Reddite nájdete nejaké diskusie konkrétne v tom segmente, čo vás zaujíma, a ak áno, tak je to dobrý kanál. Typoval by som, že to publikum tam nebude obrovské. Ja som sa ťa tiež chcela pýtať na to slovenské publikum, ale hovorím si, nedám ti podpasovku, ale urobili to naši hosti. Nevadí, ja potom využijem čas, keď bude hovoriť Daniel, a skúsim tú odpoveď dohľadať tak autoritatívne, aby sme ešte v rámci tej pohľadinky vlastne na toto odpovedali, lebo je to výborná otázka, samozrejme. Podporuje Reddit aj slovenské kampane, alebo je to ako na LinkedIne? Čiže asi predpokladám, či môžeme mať v slovenčine reklamy. Myslím si, že na toto je odpoveď áno. Myslím si, že tam môžu byť aj reklamy v slovenčine, ale tiež by som povedal, že využijem ešte ten blok času a overím aj toto. No a posledná, ako kvalitné sú dopity cez lead Meta Ads? Negeneruje to spam? V poslednej dobe chodí neskutočne veľa správ od botov. Mhm. Super otázka. Ja poviem na základe našich teda naozaj praktických skúseností s využívaním MetaAds na lead generation. Máme niekoľko klientských projektov v rôznych segmentoch, kde vlastne MetaAds využívame, počnúc segmentom napríklad teda reality, kde generujeme záujemcov, myslím, že o rekreačné nehnuteľnosti alebo pre automobily alebo pre rôzne B2B veci. A musím povedať, že napriek tomu všetkému, že čo
sa ako keby na tých meta vlastnených sieťach deje a napriek tomu, že cez tie reklamy chodí aj množstvo spamu, tak dajú sa vyladiť tak, že sú vysoko rentabilné. To znamená, máme s tým aj aktuálnu pozitívnu skúsenosť. Je to otázka samozrejme toho, ako cieľime. Je to vo veľkej miere otázka toho, že akú kreatívu používame na to, aby sme tú pozornosť pritiahli a potom samozrejme je to otázka toho, že akým spôsobom si postavíme ten dotazník, ktorý ale vieme využiť na filtráciu, vieme ho postupne doladiť tak, aby ako keby možno, že vo chvíli spustenia kampane ten podiel spamu je vysoký, ale keď sa s tým pohráte, keď máte na to priestor a rozpočet sa s tým postupne pohrať a si to vyladiť aj z hľadiska toho publika, aj z hľadiska tej kreatívy, aj z hľadiska toho filtrovania, tak to dokáže byť veľmi silný nástroj. Ja by som doplnila, že z hľadiska aj cieľu, že je rozdiel, ak chcem niekam niekoho dostať na testovanie nového auta a očakávam, že jeden lead má v priemere vidieť 3 eurá, to je vysoké očakávanie, nedá sa predpokladať. Ak ide o nejaký zápis do newslettera, tam je tá šanca za cena za jeden lead, náklad na jeden lead môže byť nižší, ale keď máme nejaký vysoko ambiciózny cieľ, tak nemôžeme očakávať, že to bude pár eur. Presne tak, ale máme teda naozaj skúsenosti, veľmi, veľmi pekne si mi nahrala s tými zápismi do newslettera, že máme také skúsenosti a prístupy, kde to dokáže fungovať naozaj, naozaj veľmi, veľmi efektívne za nízke sumy a je to porovnateľné ako kebyže s inými kanálmi, voči ktorým to benchmarkujeme. Takže určite nie je to, že na prvú rozbehneme kampaň, ktorá nám bude generovať len kvalitné lidi, ale pokiaľ máme ten priestor si to vyladiť, tak určite sa to dá. Ďalej. Dobre, no. Značky nezohľadňujú potreby starších, to je tak krátka informácia, narazil som na ňu prostredníctvom Marš newslettera, viem, že aj ty sa, Katka, naň často pozitívne odvolávaš a teda a je to informácia o prieskume NMS Market Research Slovakia, ten prieskum je dlhší, sú tam aj ďalšie veci, ale to, čo mňa tak zaujalo najviac, je, že keď sa ľudí pýtali, že či značky v reklamách zohľadňujú alebo nezohľadňujú potreby ich generácie, tak vlastne bolo vidno najmä u starších ľudí, to znamená u teda starších Gen Xerov alebo teda generácia X, to myslím, že som ja, ak sa nemýlim, a teda u baby boomerov, čo je ešte o generáciu vyššie, kde veľké percento ľudí, a teda platí to aj u tej mladšej generácie X, že veľké percento ľudí hovorilo, že tie značky potreby ich generácie nezohľadňujú. To znamená, že myslím, že tak tejto téme sa tá naša branža občas dostáva k téme toho, že vlastne ako keby, že aké je zloženie marketingových tímov z hľadiska veku, z hľadiska pohlavia a že vlastne mnohokrát sa stane, že reklamy, ktoré majú zasahovať ľudí, ktorí sú po 50-ke, robia ľudia medzi 20-kou a 30-kou a že nie vždy je to fajn, že niekedy je dobre vlastne vniesť do toho procesu aj niekoho, kto má tej generácii bližšie. Myslím, že ale branža o tomto do nejakej miery vie a je už aj niekoľko špecializovaných agentúr, ktoré práve ako keby, že tým sa vyznačujú, že sú tam ľudia so šedinami myslím si, že niekedy vedia priniesť iný pohľad a možno, že taký, ktorý umožní tým značkám lepšie zohľadniť potreby keby aj tej cieľovej skupiny. Ale samozrejme, tá vec toho zastúpenia, nesúvisí to len s vekom, sú tam aj iné atribúty, menšiny a teda, že sú rôzne skupiny ľudí, ktoré sú v tej reklamnej branži zastúpené menej, ako sú zastúpené spoločnosti a že možno, že nie vždy tá branža dokáže ako keby myslieť na to, ako s nimi komunikovať. Takže to je možno, že taká úvaha, na ktorú sa oplatí myslieť. No. Pozor na malé písmenka. Áno. Pri reklamách pre starších. To je veľmi dobrý postreh, to aj za seba hovorím, že pozor na malé písmenka. Pri reklamách, pri weboch a tak ďalej. Poďme teda ďalej. Sme trošku zrýchliť, lebo už bereme čas. Idem zrýchliť. Možno si sa obaví, že sa AI nedostaneme dnes, ale samozrejme dostaneme. Google AI zhrnutia, alebo teda AI overviews sa postupne šíria z USA do ďalších krajín. Niekedy v auguste vlastne Google oznámil celú sadu ďalších krajín, kde
vlastne sa bude vo výsledku vyhľadávania pri určitých vyhľadávaniach zobrazovať tzv. AI overview alebo nejaké také zhrnutie vytvorené umelou inteligenciou. V tom článku na blogu, kde to uvádza, zdôrazňuje, že veľmi tvrdo pracuje na tom, aby tá návštevnosť nekončila všetko len pri tom AI overview, ale aby smerovala na weby. Tu je ukážka, že akým spôsobom sú prelinkované tie zdroje pri AI overview na mobile. Môžeme ísť o krok ďalej, ak by sme sa obávali. A takto ja by som ešte chcel povedať, že ktoré krajiny, že čo sú tie krajiny, kde sa tie AI overviews zobrazujú teraz od leta. Je to Veľká Británia, India, Japonsko, Indonézia, Mexiko a Brazília. Znamená také veľké trhy, teda aj také, kde sa hovorí inými jazykmi ako v angličtine. Všade to funguje v tom lokálnom jazyku. A teda, ak by sme sa obávali, že či príde aj na nás, tak ak ešte povieš jeden slide naspäť, Katka, tak tam mám len naskrinčotovaný jeden odstavec vlastne z toho oznamu Googleckého, kde hovoria, že to prinesú aj ďalším ľuďom po celom svete, takže určite je to otázka času aj pre nás. Oplatí sa tým zaoberať, skúmať, ako to funguje, pretože vo chvíli, keď tie AI overviews nabehnú, môže to ovplyvniť vlastne tú návštevnosť, ktorú z vyhľadávania získavame. No a tam mám taký bonusový slide, ten už nie je z toho istého zdroja, to je od jedného marketera na LinkedIne. Jeho organizácia robila taký prieskum, kde ukazovala, že väčšinou po nejakých úpravách, ktoré Google robil tie AI overviews, tak a v absolútnej väčšine prípadov vlastne v tých AI overviews sú niektoré z výsledkov, ktoré by boli normálne v tých, teda akoby v tej top 10 výsledkov, ktoré Google zobrazuje. Jeho interpretácia tohto Marka Trabhagena je, že vlastne Google tak reagoval na kritiku, že tie AI overviews sú niekedy úplne mimo a že teda sa ako keby že snaží ich nejakým spôsobom zosúľadiť. A to, čo na základe toho tento marketer hovorí, že vlastne tým pádom, ako keby, že keď sa sústredíme na bežnú optimalizáciu pre vyhľadávače, tak nám to pomôže potom aj po nabehnutí tých AI overviews. A to je vlastne za mňa v tejto chvíli všetko. Ďakujem. Tieto otázky sme prešli. Andrej, ty si slúbil ešte domácu úlohu, tak môžeš venovať. Dano, chceš zdieľať, či budem ja zdieľať? Ideš na to. Dobre. Dobrý deň, ahojte. Ja som si pripravil pre vás informáciu alebo prezentáciu aj o tom, ako vlastne zaznamenávať 100% transakcií. Vieme, že keď sa pozrieme na GA4, tak od roku 2018 máme výpadky v dátach a stále vlastne čím viac dát sa nám stráca, ak nám ľudia nedávajú súhlasy, ak nám dajú súhlas, všetky dáta nám do Google Analytics plynú. Ak ten súhlas nedostajeme, tie dáta tam jednoducho nemáme, sú to pre nás čierne diery, šedé zóny, od ktorých vlastne nevieme, ako ten, čo tí návštevníci na tom dobre robili, čo nakúpili a tak ďalej. Ale samozrejme, my tie dáta, alebo vy tie dáta ako e-shopári, obchodníci máte z prvej ruky a máte ich vo vašich interných systémoch. No a jednoducho, keď vám tieto súhlasy nedajú, tak tie dáta tam nebudete mať. Ale tým, že ich máte v interných systémoch, viete sa dostať k tomu, že ich vieme posielať alebo viete posielať zo servera priamo teda aj bez súhlasu z cookies, pretože žiadne cookies v tomto prípade do tej praxe neprichádzajú a všetko sa odohráva na pozadí. To znamená, existuje niečo, čo sa volá measurement protokol, alebo v praxi by sa dalo povedať po slovensky nejaký merací systém. Tento merací systém pracuje na pozadí, pracuje na serveri, posiela dáta zo servera priamo do Google Analytics 4. Sú ešte iné možnosti, sú napríklad možnosti nasadenia server-side tag manažera alebo posielania tých konverzií, tých transakcií už priamo cez Google Ads API, alebo aj ďalšie možnosti, ako tie dáta do Google Analytics dostať. Potom, ale my sa budeme teda zameriať hlavne na ten measurement protokol. A measurement protokol práve poskytuje možnosť posielať dáta z systému, kde tie údaje o predajoch máte z prvej ruky, to znamená väčšinou pôjde o nejaký váš interný e-shopový systém, prípadne CRM-ko a tak ďalej. A v praxi, ako to funguje pri štandardnom nejakom fungovaní prehliadača, by sme išli tou cestou úplne naľavo,
To znamená, išlo by to cez prehliadač, samozrejme, keď ten súhlas nedostaneme, tak to všetko sa na tom zablokuje. A my pôjdeme tentokrát do servera cez management protokol, dáta sa pošlú priamo, nepôjdem do nejakých technických detailov, pretože táto prezentácia by sa dala rozšíriť aj pre tých, koho to zaujíma, ale pôjdem po povrchu, dáta zo servera spárujeme s client ID, ktoré máme napojené alebo vygenerované pre účely GA4, máme ho prípadne zaznamenané, máme zaznamenané nejakú informáciu, odkiaľ ten človek došiel, ako informáciu o GCVID, alebo informáciu o nejakej atribučnej ceste. A v momente, ako sa vlastne tieto dáta z nášho servera pošlú, zaznamenajú v GA4, následne ich máme k dispozícii akomkoľvek reportingu. To, čo sa z našej praxe ukázalo ako dôležité body na riešenie, je mať nejakú špecifikáciu, to znamená, to, ako ten measurement protokol funguje, nie je, že niečo si vytvoríme, povedzme v tech manažeri a sa toho nemusíme dotýkať. Potrebujeme mať špecifikáciu ako zadanie pre programátorov, aby nám vlastne toto napojenie z tých vašich dát z prvej ruky spravili alebo z nejakého iného systému, kam to tam posielame. Môžeme realizovať aj tzv. Hybridný zber, to znamená pre tých ľudí, ktorí tie súhlasy poskytujú, to pôjde tou klasickou cestou s prehliadačom, sa tie dáta budú reportovať a tam, kde ten súhlas nie je poskytnutý, to pôjde zo servera, alebo môžeme preniesť naozaj celý ten záznam tých nákupov na server. V každom prípade budeme mať 100% dát do tých predajov, nebudeme tam mať výpadky napríklad v číslach transakcií, nebudeme mať výpadky v počtoch a podobne. Dôležité je, nezabudnú na to, že atribúcia je trošku zložitejšia, to znamená, povedme, existuje tam nejaký tzv. Event campaign details, ale pointa je, že tú atribúciu musíme niekedy aj my indikovať manuálne. Optimálne je samozrejme pre prihlásených používateľov využitie nejakého user ID, kde potom to parovanie s tým návštevníkom je jednoduchšie. Takto reportovať môžeme udalosti nielen na samotnom predaji, to znamená tá udalosť purchase, ale môžeme tam potenciálne posielať cez server aj iné udalosti, ako pridanie do košíka, pozretie nejakého produktu a tak ďalej, ale samozrejme toto sú už nejaké pokročilejšie implementácie. Na začiatku odporúčam nasadiť aspoň zber všetkých transakcií na servere. No a ak nám všetko toto zbehne, zvalidujeme to, to znamená overíme tú implementáciu programátormi, pozrieme si nejaké logy, dáta nám budú pribúdať a ako vidíme v tomto prípade, dáta budú nasledovať aj priamo po sebe, to znamená, nebudeme mať výpadky napríklad v transakčných číslach, v číslach nákupu objednávok, kde máme napríklad 10 čísel, ktoré nám v rade vypadne. Čiže toto je spôsob, ako nasadiť analytiku na backende, na servery. Ešte raz, volá sa to measurement protokol a cieľom je zachytiť 100% dát o predajoch vo vašich systémoch, na e-shopoch a tak ďalej. Dá sa to potenciálne využiť aj na kontaktné formuláre a iné spôsoby, ktoré môžeme nasadiť. To je všetko odo mňa. Takže hlavne ciele, mikrociele, ale čo sa týka návštevnosti, tam to nebude úplne 100%, ne? Áno, návštevnosť nevieme úplne týmto spôsobom zaznamenávať. V každom prípade pre nás je dôležité, že vieme atribuovať kampane alebo atribuovať iné zdroje návštevnosti na tie finálne transakcie. Aj keď samozrejme nie je to 100%, nebudeme mať 100% dát, ale atribuovaných už 100% ich nebudeme mať. Stále sme na tom lepšie, ako by sme nemali ani atribúciu, ani tie dáta. Jasné, super, tak vyzerá to nadejnejšie, ako doteraz to bolo, alebo teda tí, čo to ešte nemajú spravené cez server side tracking, tak môžu začať na to makať. A ja sa idem rovno prekliknúť. A Andrej bude môcť zatiaľ odpovedať na otázky. Takže veľmi rýchlo reklamu v Reddite by sme mali byť schopní pustiť aj v slovenčine. Môžeme cieliť napríklad čitateľov konkrétnych subredditov, to znamená keby konkrétnych skupín na Reddite. A druhá časť tej otázky bola, že aký je zásah na Slovensku, to je úplne presné číslo k dispozícii nie je. Našiel som nejaké odhady, ktoré hovoria, že teda samotný reklamný systém ukazuje niekde okolo 600 000 zasiahnutelných a že prakticky, keď niekto tú reklamu na Reddite cieľenú na Slovensku publikum skúšal, tak to bolo
nejakých 100 000 ľudí zasiahnutých v priebehu mesiaca. Takže ja si myslím, že v kombinácii s tými možnosťami cielenia sú oblasti, pre ktoré to môže byť zaujímavá možnosť. Super. A ešte tu pripadlo k YouTube Shorts. Spomínali ste brief. By som sa chcel opýtať, čo by mal obsahovať brief pre tvorbu videa. To je asi veľmi komplexná otázka. To asi nie je otázka, ktorá sa veľmi rýchlo zodpovedať, ale vlastne k takému briefu, keď si pohľadáte, tak sú v dispozícii také vzorové briefy, určite by tam mal byť jasne pomenovaný cieľ. Ako, skôr by som povedal, že záleží na tom konkrétnom tvorcovi, s ktorým budete robiť, a predpokladám, že ten tvorca, ktorý je profesionálnejší, tak bude vedieť povedať, že čo ona alebo ona chce vidieť ako súčasť takého briefu. OK, ja teraz už idem púšťať kvíz, zatiaľ sa nalogujte a je tu ešte otázka pre Dana. Odporúčané CMP najvyššiu mieru akceptácie sme zaznamenali pri cookie bote 70 až 75%. Áno, to je skôr asi informácia, ale ďakujem za zdieľanie tejto informácie. Je to zaujímavé, ale ono to samozrejme bude súvisieť ako s webom, tak s kontextom, ako tú cookie listu zobrazujete a čo je na nej predvolené. My totiž sa bežne stretávame s tým, že cookie listy niekedy nedodržujú úplne GDPR a sú tam niektoré možnosti predvolené. Čiže vyššiu mieru je možné dosiahnuť, ak tú cookie listu máte nastavenú v prospech nejakých predvolených hodnot. Pozerám, že už naťahujeme 9 minút, napriek tomu to stále máme 55 účastníkov a veľmi rýchlo sa aj nalogujú, takže vidíte, že už sú vytrenovaní, čo sa veľmi teším. 30 ste nalogovaní, tak počkáme do 40 a môžeme začať. 52. No ak sa to nepohne, tak budeme musieť začať. Máme opäť super trivecné ceny, môžete sa tešiť. Keď sa neohlásite vlastne digitálnej, čo znamená e-mailová adresa digitálna, @basta.digital.com, tak si ceny necháme, čiže nemusíte sa ozvať. Mne tu hrozí vypnutie notebooku. Dajte mi vedieť, že ma počujete. Počujeme ťa. Dobre, zachránila som to, nenabíjal sa cez... Dobre, tak poďme na to. 35. Začíname. Akurát vypadla, teda ja vidím vypadnutú obrazovku. Aha, už to naskočilo. Dobre. Už? Dobre? Takže, koľko žien je medzi 10 najvplyvnejšími influencermi podľa rebríčka Forbes Top Influencery 2024? 3, 4, 5, 6. Koľko žien ste napočítali medzi top 10 influencerkami podľa Forbesu? Ešte traja neodpovedali. Posledné 3 sekundy. Boli to 4 ženy a väčšina z vás vedela. Je to konkrétne Monika Hilmerová, Sandra Sviteková, Adriana Kneisl a Jana Kovalčíková. Dve herečky z toho. Môžeme ísť ďalej. Zlácica vedie. Gratulujeme zatiaľ. Dôležitá je aj rýchlosť odpovede. V ktorých 6 krajinách spúšťa Google AI Overviews? Austrália, Irsko, Južná Afrika, alebo Bielorusko, Brazília, Čína a tak ďalej, alebo Belgicko, Francúzsko, Irsko, alebo Brazília, India, Indonézia. Andrej to schválne na konci tej otázky ešte spomenul. Či ste dávali pozor? Samozrejme, USA už beží od leta. Tak, je to Brazília, India, Indonézia, Japonsko, Mexiko, Veľká Británia. Väčšina ste počúvali, super. No, Zlacica sa nepomýlila, takže stále je na prvom mieste. Poďme ďalej. Je toto pravda? Sú cookies podmienkou pre záznam všetkých transakcií do Google Analytics 4? Musíme mať cookies? Pravda, nepravda. Potrebujeme tam mať tie cookies, aby sme mali záznam transakcií? Dôležitá je rýchlosť, nezabudajte. Posledný to vzdal. Tak necháme ešte tie 3 sekundy. Nie je to pravda, nepotrebujeme ich, pretože obídeme celé cookies a ideme cez server-side tracking. Zlacica dávala naozaj veľmi dobrý pozor, tešíme sa.
Ako sa volá technológia, ktorú je možné využiť na záznam transakcie do Google Analytics 4 bez použitia záznamu v prehliadači? Measurement protocol, measurement product, product measurement a measure protocol. Normálne, jazykolám si mi urobil, Dano. Dano to len spomenul, myslím, že to v preskáni nebolo napísané, iba to rozprával, ale všetci, čo s tým už pracujete, určite budete vedieť. Je to measurement protocol. Ďalej. A poradí sa nám trochu zmenilo. Treba zabrať, nezabúdajte na tú rýchlosť. Tu je viacero správnych odpovedí. Ako sa volajú iné spôsoby záznamu štatistik na servery? Server Side Tag Manager, Advanced Conversions, to je Google Ads, Enhanced Conversions, tiež Google Ads, a Backend Tag Manager. My hlavne spomínali ten jeden, druhý len Dano tak okrajovo na začiatku spomenul. Tak je to Server Side Tag Manager a Enhanced Conversions Google Ads. Tak Erik ZKS drží stále pozíciu. Zlatica ešte stále má šancu byť v top 3. V akej miere je možná atribúcia transakcií pri zázname na servery? Dá sa čiastočne zaznamenať pre všetkých 100% dát, alebo vôbec nie je možná. Atribúcia, nie transakcia, ale atribúcia, že aby sme vedeli, odkiaľ prišla tá transakcia. Pre všetkých, pre nikoho, alebo čiastočne. Je to čiastočne. Tak to ste sa pomýlili, lebo 100% dát sme hovorili o transakciách a nie o atribúcii. Tak trošku chyták. Pozrime sa na pódium. Na tretom mieste MB. Druhé miesto Erik ZKE. A prvé miesto vyhráva Zlacica. Tak predsa len to dobehla. Super, gratulujeme všetkým trom. Nezabudnite sa ozvať digitalna@bastadigital.com alebo komukoľvek z nás. Určite si tu nájde cestu. Vypýtame si adresu a pošleme vám jednu z vecných cien. Tak ďakujeme pekne, že ste sa zúčastnili v takom hojnom počte až do konca a dúfam, že sa zase o 2 mesiace vidíme. Dovidenia. Ďakujem, chalani. Dobrý deň.